hľadal schody a za krídla by som sa vedel pobiť vtedy, keď som bol malý zasran. Mal som pocit, že tam hore čas zastal, môj sen, moja ilúzia vlastná. A tak som často zatváral oči, na schvál a sníval, ale otrávil chvíle v okne a čakal na ten moment, keď sa zotne a vyjde mesiac a hviezdy. A vždy, keď vyliezli, som opustil realitu, všetný svet triezvy a robil sa, že lietam. Rozťahnuté ruky mysel išla niekam, prevtelený do inej podoby a vychutnával si pocit slobody. Kto by to bol povedal, kam máš jedného dňa doletím? Kto by to bol povedal, kam sa dostanem? Kto by to bol povedal, že život budem dávať do vety? A ľudia budú kričať na mňa, nech s tým neprestane. Pretože rýchlo a ja stárne, detské sny už odleteli zo správne. Aj keď som dozrel a myšlení dospel, stále verím v to, že lietanie je reálne. Aj keď trocha v inej forme, aj bez krídel dá sa lietať voľne. Na zemi s nohami, so svojimi snami, dá sa odletieť kamkoľvek. Len treba veriť v to, že není žiadny strop, niečo by ťa obmedzilo, treba veriť snom a začne sa dvíhať svet, ináč vnímať reálnu podobu, dostane to, o čom si sníval. Veď to bol povedal, že raz budú počúvať môj hlas ľudia a vyletím tam, kam som pozeral jak dieťa a môj sen ma oslobodí a ja budem lietať. Kto by to bol povedal, kam máš jedného dňa doletím? Kto by to bol povedal, kam sa dostanem? Kto by to bol povedal, že život budem dávať do vety? A ľudia budú kričať na mňa, nech s tým neprestanem.